Možno už necítite takú istotu v nohách ako kedysi. Alebo sú jednoducho dni, keď je všetko ťažšie a zvládnuť bežné úlohy je viac ako náročné. Práve preto existuje ATO, elektrický skladací skúter, ktorý vám vráti slobodu pohybu. Na rozdiel od ťažkých tradičných skútrov je ATO navrhnutý tak, aby sa dal ľahko zložiť, naložiť do auta alebo vziať do lietadla. Môžete ho ľahko rozdeliť na dve časti a bez problémov ho prenášať. A nie len to. V priebehu niekoľkých sekúnd ste pripravení vyraziť za dobrodružstvom, do obchodu s potravinami, do parku alebo za vnúčatami. Je určený pre tých, ktorí sa nechcú vzdať cestovania a slobody. Elegantný dizajn, homologizácia pre leteckú dopravu a nekompromisný dôraz na pohodlie robia z ATO skúter, ktorý zmení spôsob vašej dopravy. To všetko s nosnosťou až 120 kg a s príslušenstvom, ktoré môžete potrebovať. Napríklad držiak na barle, tašky, striežky a podobne. Je veľa detailov, ktoré vám nemôžeme rýchlo priblížiť, ale jeden za všetky. Po rozložení sa zadné kolesá vysunú od seba, čím je ATO maximálne stabilný. Či už ste to vy alebo vaši rodičia, ktorí potrebujú pomoc pri preprave a nechcú sa vzdať cestovania, kliknite na tlačidlo pod videom. Radi vám nezáväzne poradíme, zodpovieme otázky a pomôžeme s výberom príslušenstva. Naši zákazníci ľutujú len jedinú vec, že si ATO neobstarali skôr.